Sila iného pohľadu. Albert Einstein. Predstav si chlapca, ktorý začal hovoriť až vo veku 4 rokov. Učitelia ho považovali za pomalého, lenivého a mentálne zaostalého. Jeho otec si myslel, že nikdy nič nedosiahne. Tento chlapec bol Albert Einstein. Človek, ktorý neskôr revolučne zmenil náš pohľad na vesmír a ukázal nám, že najväčšie obmedzenia existujú len v našej mysli. Malý Albert bol tichým, zamysleným dieťaťom. Zatiaľ, čo ostatné deti sa hrali vonku, on sedával hodiny nad skladačkami a geometrickými hádankami. Jeho rodičia sa obávali, že sa nevyvíja tak, ako deti v jeho okolí. Ale v jeho tichu sa rodila fascinácia svetom okolo neho. Keď mu otec daroval kompas, mladý Albert bol očarený. Ako môže neviditeľná sila otáčať ihlou vždy rovnakým smerom? Táto detská zvedavosť sa stala hnacou silou jeho budúcich revolučných teórií. V škole ho označovali za problémového študenta. Nevedel sa prispôsobiť rigidnému vzdelávaciemu systému. Namiesto memorovania faktov sa radšej pýtal otázky, ktoré privádzali učiteľov do rozpakov. Prečo slnko svieti? Čo by som videl, keby som cestoval na lúči svetla? Jeden učiteľ mu dokonca povedal: Einstein, z teba nikdy nič nebude. Jeho zvedavosť považovali za drzosť, jeho otázky za vzdor voči autorite. Keď mal 15 rokov, jeho rodina sa presťahovala do Talianska. Albert zostal sám v Mníchove, aby dokončil školu. Namiesto toho sa rozhodol školu opustiť. Krok, ktorý mnohí považovali za dôkaz jeho zlyhania. Pre Alberta to však bol prvý krok k slobode myslenia. Neskôr povedal: Jediné, čo narúša moje učenie, je moje vzdelanie. Táto odvaha nasledovať vlastnú cestu, bez ohľadu na konvencie, sa stala základom jeho budúcich úspechov. Po rokoch štúdia sa nedokázal uplatniť v akademickom svete. Namiesto prestížnej univerzitnej pozície skončil ako patentový úradník 3. triedy v Berne. Pre mnohých to vyzeralo ako zmarená kariéra, ale práve táto podradná práca mu dala niečo neoceniteľné. Čas na rozmýšľanie. Zatiaľ, čo kontroloval patenty, jeho myseľ sa vznášala v priestore a čase a predstavoval si veci, ktoré si nepredstavoval nikto pred ním. V roku 1905, vo veku 26 rokov, publikoval 4 prevratné články, ktoré zmenili fyziku navždy. Jeho zázračný rok priniesol teóriu o fotoelektrickom jave, vysvetlenie Brownovho pohybu, špeciálnu teóriu relativity a slávnu rovnicu E rovná sa mc na druhu. Svet sa najprv smial. Ako môže patentový úradník zmeniť fyziku? Ale Einstein vedel niečo, čo jeho kritici nie. Že najväčšie objavy prichádzajú z otázok, nie z odpovedí. Jeho myseľ pracovala fundamentálne inak. Kde ostatní videli pevné pravidlá, on videl možnosti. Kde ostatní videli chaos, on videl vzorce. Jeho údajný handicap, neschopnosť myslieť bežným spôsobom, sa stal jeho najväčšou výhodou. Einstein pracoval s myšlienkovými experimentmi, predstavoval si nemožné scenáre a sledoval, kam ho jeho predstavivosť zavedie. Predstavivosť je dôležitejšia než vedomosti, často hovoril, pretože vedomosti sú obmedzené, zatiaľ čo predstavivosť obopína celý svet. Einstein nám ukázal, že genialita nie je o rýchlosti myslenia alebo množstve zapamätaných faktov. Je o schopnosti vidieť veci inak, pýtať sa otázky, ktoré si nikto pred nami nepoložil, je o odvahe myslieť odlišne a vytrvať aj tvárou v tvár pochybnostiam a kritike. Jeho odkaz nie je len vo fyzikálnych rovniciach, je v odvážnom posolstve, že naše zdanlivé nedostatky môžu byť našimi najväčšími darmi, že pomalý vývin môže znamenať hlbšie pochopenie, že byť iný môže byť cestou k výnimočnosti. Dnes máš príležitosť objaviť svoju vlastnú jedinečnú cestu myslenia. Možno ti hovoria, že tvoj spôsob uvažovania je zlý alebo pomalý. Možno sa cítiš ako outsider vo svete, ktorý preferuje rýchle odpovede
pred hlbokými otázkami. Ale pamätaj, Einstein potreboval 4 roky na to, aby povedal svoje prvé slová. A keď konečne prehovoril, jeho myšlienky zmenili celý svet.